Dnes máme na Slovensku zhruba 110 tisíc dojníc a približne 75 tisíc kráv mesového dobytka, takže je dosť možné, že ten pomer medzi dojnicami a mesovými krávami časom bude zhruba 1:1. Prichádza mesové plemeno, najpočetnejšie na Slovensku. Charolais, predu v klobúku je pán Ištván Pomichal, ktorý je takým otcom chovu plemena Charolais na Slovensku, pretože venoval tomu veľkú časť svojho profesionálneho života. Za ním ide naozaj rarita. Je to bík, ktorý momentálne váži, čo si myslíte, viac ako 1500 alebo menej kilogramov? Tá odpoveď je ako predtým, že menej. Je to 1480 kilogramov a to je 500, no. Je to možno najťažší bík, ktorý na agrokomplexe bol predvádzaný. A pri tom všetkom má iba 5 rokov a stále pôsobí aktívne plemenitbe, že špičkový plemený bík, ktorý má predpoklad mať obrovské množstvo potomstva. Za ním ide krava Charolais, má 950 kg a je potom tíňou býka Jordi. A s týmto býkom Jordi sme boli asi pred 7 rokmi, bol vystavený na agrokomplexe. My sme ho naložili spolu s Ištvánom Pomichalom, išli sme s ním do Bratislavy, do sídla TV Markíza a tam bol hlavným hrdinom Dobrého rána s Markízou. Takže plemeno Charolais, Ištván Pomichal, jeho kolegovia, pán Vujdošov, Nemeth, Pokorný, ďakujeme veľmi pekne za predvedenie. A po plemene Charolais, ktoré patrí, alebo je možno jedným z najpočetnejších mesových plemien na svete, prichádza plemeno, ktoré je veľmi málo početné. Je to odolné, rustikálne francúzske plemeno, Obrak. Je to naozaj veľmi odolné plemeno, má ľahké pôrody, je hodné práve do tej materskej pozície, teda prichádza bík Cézar. V príprave tohto býka na výstavu sa venovali chovatelia 3 mesiace. Všetko to dokumentovali na svojej facebookovej stránke, takže je naozaj perfektne pripravený, stále ho hladkali, bol tam úplný welfare, čiže Miško Doby naozaj urobil veľmi veľa so svojím bratom Jarkom, ktorý ho práve fotí. Pán Trojak im v tom pomáha. Úžasne vycibrené, pripravené zviera na výstavu a možno aj to je dôvodom a poviem, že aj hlavným, že tento bík sa stal podľa redakcie z časopisu Slovenský chov najfotogenickejším zvieratom výstavy. Chovateľom je Agrospol Hontianske v Nemce. Bík, keď sa narodil, mal 40 kg, ale teraz už má 1012. Ďakujem pekne za predvedenie.